Bitcoin na 115 tisíc dolárov do leta, za bitcoiny si už môžete reálne kúpiť Lamborghini. No ako je to naozaj s tou kriminálnou činnosťou ohľadom kryptomen a kryptotransakciami? Poďme na tie novinky. Tých noviniek je v poslednom čase o niečo viac a takisto by som vám chcel veľa noviniek povedať aj ja, čiže rozhodol som sa, že dnes v stredu nebude klasické video, kde budem hovoriť v podstate o nejakých tradingových nastaveniach alebo celkovo ako hodlovať, ale bude to naozaj o novinkách, no a ja už to nejdem ďalej zdržovať, takže poďme na to. A ešte som zabudol povedať, že ak sa vám toto video páči, dajte like a odber. V prvom rade by som sa chcel pochváliť z našej VIP skupiny, pretože ako iste viete, tak v našej VIP skupine máme aj fundamentálne coiny od Adama Kracíka, ktorý je podľa mňa jeden z najlepších odborníkov na Československu na fundament. No a každý mesiac nám on posiela 3 coiny, ktoré by mali do pár mesiacov, možno rokov spraviť zaujímavé percentá. A nám sa zhodou okolností podaril už husársky kúsok, kde sme vlastne 27. novembra kupovali Engine Protocol. No a on už dokázal spraviť cez 1000% rast vlastne vo včerajšom knote. Keď to dám, niektorí dokonca nakupovali ešte skôr. Vlastne ja som to včera zdieľal aj na našom Telegrame, tu na niektorí dokonca predali s 1130% ziskom, takže to je naozaj brutálne. Takto nejako by to v tých fundamentálnych coinoch malo vyzerať, je to vlastne doplnok nášho hodlu, doplnok nášho tradingu, čiže naozaj hľadáme tam také malé diamanty. No a aj keď tie rasty môžu trvať niekedy rok, dva alebo niekoľko mesiacov, tak toto je v podstate nejaký prvý väčší úspech, kde sa naozaj Adamova práca osvedčila, takže máme prvé zisky, ja som za to veľmi rád. Dalo sa to, mne to uzavrelo niekde tu, dalo sa to aj vyššie, ale ja som tam mal limitku a proste tú pumpu som nestihol nejako odtradovať, čiže ja som ten zisk mal o niečo menší, ale akože absolútne mi to nevadí, ja som s tým spokojný. S tým je spojená ešte jedna novinka, že vlastne DeFi kurzy sú už len do nedele v akcii, pondelok už budú staré ceny tých 119 eur. Rovnako som o tom dával príspevok aj na Telegram, to Ethereum naozaj môže rásť, čiže kto nie je tak doma v DeFi, nevie o tom nič, nevie ako to tradovať, nevie ako si požičiavať, nevie čo sú NFT, nevie jednoducho tie konkrétne obchody a bojí sa toho, tak myslím si, že tento kurz nie je to taká strašná cena, do nedele akcia kľudne môžete kúpiť. Poďme už ale teraz na graf a predtým ako začnem nejakú analýzu, tak si pozrime video z minula. Takže momentálne máme 20.11. a toto je video spred 6 dní a v tejto fáze sme boli len nejako tu, čiže poďme si pozrieť vlastne, čo som v tomto videu hovoril, či to ešte platí a čo sa vlastne stalo. Čiže keď sa niekto teraz spýta, či sme na dne alebo podobne, tak my to bohužiaľ nevieme. Lebo sa to nedá rozlíšiť, hej. Keď niekto povie, že toto bolo dno, tak on proste len tipuje. Je to nemá s technickou analýzou nič, on len si vyberie jeden z týchto troch scenárov a povie, tak ideme dole a toto je presne to. Ja teraz môžem ukázať, môžem natočiť 3 videá na YouTube alebo proste dať nejaké články. V jednom článku poviem, že toto bolo dno, v druhom článku poviem, že ide byť triangel a v treťom článku poviem, že tu nás čaká ABC korekcia a garantujem vám, že jeden z týchto článkov bude pravdivý a o 2 mesiace to potom zazdieľam, kokos som mal pravdu. Takže o to. Takže takýto môj emočný výlev som vlastne zdieľal v skupine 14.1. na live roome. Live roomy máme pravidelne útorky a štvrtky, kde riešime práve scenáre a obchody, že ako dané situácie reálne odtradovať. No a keď sa pozrieme na aktuálny graf, tak presne vidíme, že je to pravda, hej, pretože vy vždycky, čo už hovorím nejaký čas, musíte mať scenáre. No a momentálne my sme vlastne boli vtedy vo fáze tu, kde som vlastne ukázal, že príde nejaký menší pokles. Celé to video si môžete pozrieť, je to zo 14.1. pôjde Bitcoin na 27 tisíc. Predikovali sme rast tuna, že to vlastne bude tá vlna B. A tuna sa lámal chlieb, že z troch scenárov sme vlastne nám mohli ostať dva. Tuna tým, že prišlo to zamietnutie, tak sme zamietli jednoducho to, že ideme aktuálne na nové maximum. Na momentálne v tejto fáze bojujeme medzi trianglom a nejakou ABC korekciou. Ako náhle tu nejako výraznejšie Bitcoin prerazí tento support, že ten triangel už nebude aktuálny, samozrejme ten triangel sa tu dá naťahať rôznymi spôsobmi, čiže proste je to strašne ťažké určiť teraz, ktorá tá trendline je správna, ale ako náhle tu príde k nejakému väčšiemu prierazu, že ten triangel už jednoducho nebude správny,
Tak potom už máme len ten posledný scenár a to je ABC korekcia, kde kľudne môže byť aj nejaké double dno, aj že môže to byť ABC korekcia nejakým spôsobom skrátená, čiže to Cčko môže byť nejako truncated, respektíve takto ABC a to Cčko bude truncated, ale vlastne ideálny scenár je taký, že my pôjdeme niekde sem. Čo je veľmi pozitívne je to, že vlastne všade klesajú indikátory, to je presne to, čo chceme. Pozrite sa na to RSI na dennom grafe, pozrite sa na to RSI na týždňovom grafe, čiže tieto indikátory my chceme, aby klesali. Momentálne už teda prichádza dump, ale zatiaľ by som úplne ten triangle scenár neodpisoval. A počkáme si na to vlastne, ako skončí táto sviečka, pretože stále dajte šancu aj tej druhej strane. Momentálne to medvedi tlačia dole, ale dajte minimálne na tých štvorhodinovkách šancu aj tej druhej strane. A na toto by som povedal, že prosím vás, neviažte sa na nejaké scenáre, čiže 50, 100, 200 tisíc, choďte krok za krokom. Túto ideológiu ja už hovorím nejaký ten čas, možno si teraz poviete, že je to obohratá platňa, je to nuda. Ale takto táto ideológia vás práve donesie k tomu výsledku ísť krok za krokom. Čiže my sme tie tri scenáre zúžili na dva. Teraz vlastne to už môže byť zúžené len na jeden, na tú ABC korekciu. A my teda presne vieme, čo robiť. Hej, čiže my sme si odtradovali úplne v pohode túto fázu, odtradovali sme si túto fázu, v tejto fáze sme tradovali altcoin a teraz jednoducho čakáme. Keď to pôjde hore, vieme, čo robiť. A znova, keď to klesne, takisto vieme, čo robiť a ktoré tie hladiny, na ktorých tých hladinách by mal nastať odraz. A takýmto štýlom by ten trading podľa mňa mal fungovať. Čiže sledujte túto sviečku, v čase asi keď toto video bude online, tak už tento rebus bude rozlúštený, ale treba ísť jednoducho takto krok za krokom. Čo sa týka tradingu, ja by som rád spomenul ešte naše forexové fondy, ktoré sú už momentálne dva, no a poďme si ukázať, ako sa im darí. Ako prvé by som len takto v skicári ukázal vlastne ekvitu fondu, ktorý vznikol teda len v januári, čiže od začiatku mesiaca máme nejakých plus 6%. Toto je dynamickejší fond, je vlastne na IC Markets. Toto je ten fond, ktorý vlastne len teraz vznikol a je úplne nový. No a čo sa týka druhého fondu na Parply, tak tam to vyzerá takto. No a na Parply to vyzerá takto, čiže máme okolo 4,5%, čiže obidva fondy sú okolo 5% v pluse. Momentálne sme v dvoch tretinách mesiaca, čiže stále nám chýba ešte jedna tretina. Ten rast sa tu nás spomalil kvôli veciam, ktoré som písal aj vo VIP skupine. Jedna je tá, že vlastne USDJP, ja čakám prerazenie falling wedge, tým pádom som tam zakázal shortovanie stratégií, čiže na jednom tomto menovom páre stratégia vyhľadáva len longové obchody. Dal som to kvôli bezpečnosti, pretože je tam naozaj na dennom grafe brutálny falling wedge, čiže očakávam nejakú pumpu v najbližších dňoch alebo možno týždňoch. Preto tam iba stratégia longuje. Na eurodolár sa konečne odrazil od supportu, čiže ja si myslím, že tie výsledky sú uspokojivé. Obidva fondy šlapú na plné obrátky. Ak by mal o ne niekto záujem alebo sa informovať, kľudne napíšte na support@trader20.sk. No a poďme ďalej. Povedali sme si teda nejaké základy k analýze. V minulom videu som vlastne rozoberal aj Ethereum, čiže nejdem ho nejako rozoberať znova. A ja, ak máte nejaký twitterovský účet sledovať, tak určite je to Twitter Grayscale, ktorý už je zase dosť aktívny, dáva reporty. Oni jednoducho tým, že je to veľká inštitúcia, na rovinu píšu, ktoré kryptomeny kupujú, v akom množstve, je to proste u nich vidieť v takýchto tabuľkách, čiže tu nás sú pre mňa naozaj tie čierne konie, ktoré sú okrem Bitcoinu, za mňa Ethereum a Litecoin. Vidíme, že napríklad Grayscale tu má aj Horizon, Stellar Lumen, Zcash a podobne, čiže ja si myslím, že tie nákupy práve Ethereum a Litecoinu sa môžu v budúcom čase zvyšovať. Po novom už znova funguje aj Grayscale bot, ktorý bol asi od 6.1., čiže nejakých 14 dní nedostupný. Grayscale samotné písalo, že oni tam mali nejaký problém s OTC trhom a tie čísla neboli presné. Za posledné hodiny teda už to presné je, vidíme, že znova tam tá nálada a chuť nakupovať je, pretože Bitcoin má prémium nejakých 10%, Ethereum 15%. Ostatné by som si až tak nevšímal, hlavne ten Litecoin 2100% je podľa mňa trochu nezmysel. No a tu na vlastne o príspevok nižšie máte aj teda ceny, aké sú aktuálne, čiže 36 500 a za aké sa nakupuje na Grayscale, hej, čiže ten rozdiel je vlastne to prémium. Vidíme, že Litecoin sa nakupuje za 3513, čiže to by som až tak vážne nebral. Každopádne dlhodobo za mňa Ethereum Litecoin je určite bullish. Poďme na ďalšiu správu. V názve tohto videa vlastne bolo, že hedžové fondy predikujú
115 tisíc cenou Bitcoinu v dolároch do augusta. Ja by som na toto povedal, samozrejme článok tam je, je to nejaký stock to flow model, sú tu nejaké trendovky, samozrejme tá analýza není, že by si to oni vycúcali z prstu, ale ja by som voči takýmto analýzam bol dosť opatrný, pretože aj v roku 2017, keď sme boli už medzi tých 15-20 tisíc, tak boli predikcie, ako Bitcoin ide na 200 tisíc, na 100 tisíc, na 50. Nakoniec sa tak nestalo. Ja som stále zastanca toho, že poďme jednoducho krok po kroku. Bitcoin tam tie fundamenty má, je v bullrane, Ethereum je v bullrane, prekonalo nové maximum. Čo sa týka nejakej svetovej ekonomiky, aj keď tu máme pandémiu, máme tu už vakcínu, stále sa tlačia enormne vo veľkom tie zlé peniaze. V Amerike sú stále stimuly, čiže podľa mňa, kým toto pôjde, tak naozaj je tá pôda prichystaná na to, aby ten Bitcoin rástol, ale ja byť vami neviažem sa proste na takéto cifry. Hej. Fundamentálne to tam samozrejme je. Môžete vidieť rôzne články, kde sú rôzne analýzy, že nejaké inštitúcie si to myslia, nejaké grafy, ale v podstate stále je to len trh, stále je to len dopyt a ponuka. Ten dopyt je samozrejme zvýšený, tie inštitúcie to nakupujú, ale nefixoval by som sa, že či budeme 100 tisíc do augusta, do decembra. Jednoducho, ako sa ukázalo aj v tomto videu, treba ísť krok po kroku, pretože každým tým pohybom toho grafu sa niečo mení, ten scenár sa vyvíja a môže to byť inak. Aj tu nás sme hovorili o tom, že OK, keby tu naprišiel napríklad v tomto bode pump a ideme na nové maximum, tak určite sa aj tie predikcie trochu zmenia aj na júl, aj na december, pretože už tu by sme išli rovno na nové maximum. Čiže za mňa určite choďte krok po kroku. No a čo sa týka tej vysokej ceny a tej zaujímavej ceny, tak samozrejme na to reagovalo aj Lamborghini. No a vy si teda už skutočne môžete za svoje bitcoiny nakúpiť Lamborghini. Bitcoin teda ešte nemá hodnotu jedného Lamborghini, ale už za tie svoje bitcoiny si to Lambo kúpiť môžete. Čiže to, o čom sme tu hovorili od roku 2017, že Moon, Lambo a podobne, je od 8.1. realita. A na záver by som dal takú perličku, kde drvíva väčšina ľudí, ktorí nejakým spôsobom nemusia kryptomeny, nefandia tomu, alebo o tom jednoducho nič nevedia, tak vám povedia. Krypto sa používa proste v drvivej väčšine na drogy, sex, rock'n'roll, neviem čo, zbrane, obchod s bielým mesom a podobne. Kryptomeny teda existujú len za účelom tohto, nemá to žiadny iný význam a podobne. Kľudne im ukážte tento článok, ktorý je na Coindesku, že vlastne podľa poslednej chain analýzy od spoločnosti Chain Analysis je kriminálna aktivita padla pod 0,34% transakcií, čiže môžeme povedať, že 99,6% transakcií je úplne bežných, klasických, tak ako normálne, a až neskutočných 0,34% je vlastne použitých na takéto účely. Samozrejme, tým, že tie kryptomeny sú svojím spôsobom pseudoanonymné alebo anonymné, môže to nastať. Najviac anonymná je podľa mňa stále hotovosť. Doteraz sa vlastne robili také veci za doláre či eurá. Teraz OK, to percento tam je, ale vôbec nie je tak radikálne veľké, ako veľa ľudí nafukuje. No a celý článok si teda môžete pozrieť na Coindesku. To by bolo z mojej strany všetko. Na záver poviem, že v aktuálnych dňoch a týždňoch bude vychádzať rubrika Cesta k Bitcoinu, kde sa v rámci 6 videí vás prevediem od úplného začiatku tých peňazí cez súčasný systém až k Bitcoinu. A malo by to byť jednoducho pre absolútnych začiatočníkov, ktorí o krypte nevedia nič. Pozrú si týchto 6 videí, na zrazu už budú jednoducho po 6 videách chápať, čo je vlastne v tomto systéme zlé a ako funguje ten Bitcoin, pretože podľa mňa, keď niekto vysvetlí, že Bitcoin je len nejaká decentralizovaná platforma, tak to jednoducho ľudia nemusia pochopiť a zdá sa im to ako nejaké sci-fi. A preto pokladám za dôležité vlastne začať už v minulosti, aby najskôr pochopili, ako fungujú peniaze, a potom môžu pochopiť, ako funguje Bitcoin a prečo je vlastne taký geniálny svojím spôsobom. Čiže to by bolo na teraz všetko, no a my sa vidíme pri ďalších videách. Čauko.